Čaute ľudia, dneska som s vami tu na ďalšom videu v Rocket League a ideme plniť questy ďalšie. Kúsok som ráno som hral, ale iba asi hru. Som splnil, mám 100, 200 dačo level, 220 dačo, 223, 4. Splnil som frstáče, to neviem, či to bolo v tamtom videu. Aerial hit, skoro. Asi ideme hrať. Ide turnaj o 3v3, Pentagon, 2v2, no 2v2, nie 3v3, prepáčte. Chápete? Ja mám silver. A neviem, čo mám silver, ale mal som proste gold a ma to kleslo. To si nevšimajte. To milujem včera. Ideme som 2v2. Včera, bo neznám, dáco som... No, bo som sám hral a som to chcel livnúť. Tam dalo vote to connected, či vote for fight. A to proste neviem, čo sa stalo. No a zase sa joinujeme. Vyhrávame aspoň, to je good. Tick bodal go. Však to je Ronaldo. Ideme na kick-off. Champions League. Asi... Čo som mal boost? Digi epic save. Daj pas. Oh, to čo bolo? Čo mám taký veľký ping? Oh! Je to prvýkrát v živote seka. Nevadí, dám gól. Dali sme gól. Neviem prečo, neviem čo mám s pingom. Teraz som frajer. Neviem čo mám s pingom, bo včera som ho taký nemal. A neviem. A to majú ešte... Tak, Ja som rozohratý ľudia. Tak hrám jak noob. Čo? Čakaj, koľko hodín? Aha. Ja som mal ban. Ale sa čudujem, že som nie som na turnaji. Čo mi to nevíš nahrať? Čo som tak? Free shot? Berno. My sme dali gól. Som takú iba dal takú. Nahral kondo, normálne klasický gól. Ďalší gól. Zdali to. Nubkovia. Aj rematch. Bo čo ja som ti? Ronaldo? To je rematch. Ideme rematch, hej? Kľudne. Slabý boli. Ide rematch. To je GG. Ale zase nemám taký ping, ale chody. No, toto je noob. Jaký pás som im dal, keď toto nedajú. Čo robí? Fake. Fuck. Nice. Hovno vidím. Čo robíš? Choď tu do mňa. Čo robíš? Však. Jebať kokota. Ideme na nové kolo. Bo tam ten bol pripečený. No keď tam som to vykukt. Tak už ideme. S takým botom. Dik, nemám ping. To taký iba. No táto som tak zle išiel. Pána. Čo ty kokomelo, ty Strange? Na čo rozprávaš? Po akom rozprávaš more? Ty Pejle. Nice goals sme dali, ja som dala. Tak jak Ronaldo do včera.
čo vyhrali 2-1, Ronaldo bol dobrý, ne? Ako hlavičku dal len brankár chytil. No toho lejne dáme za 1000 odberateľov, možno 5, aj keď to dáme možno. Daj pásne. Nechám ako dlhší z ostrých zápasov. Onana. Na čo som tam, čo som myslel, že... Čo ty? Táto som poslala. Gripa. Co si videli gól? Dika, jaká zlá grafika. Dal som to tak, bo jaká zlá grafika. Som nevedel, že je až taká zlá, ste mali kričať, aj keď nemôžete kričať, to je jedno. Tobias okomentuj video, už nastavím komentáre. Dnes musíme spolu baviť. Sorry bro. Čakaj, jak sa píše na tému. Však don't cry, Mada. Alana Barty, hej. Ty z horna dolna. Center, jaký center, kúkaj, head. Daj nahrávku, head. Jaký gól, čo ti merda. Však to by ani Ronaldo za ne nám dal pana. Kus inak zaše kamera. Baš je lepšo mušice mať. Dávaj, head. Hej! On mňa zošúkal zo zadu, to še nepočíta. More moon. What a save, more. Nigga boy. Sorry, TikTok, motherfucker. Šiš, bota, šiš. Don't cry, Speed. Fuck. Bro. Ay, jebane palo moje. Jebane prsa. Asi. A ja som tu bol? Ja som myslel, že som stopol. Jaký aerial. Pana. Zase video bude mať také dlhé bujak, neviem čo. Musím prestať kecať. Dicaura Brazíl dal gól. No. Ten môj má brazílskú totu. Blbosť. No to ten tu má Aura Brazíl. Kúkajte, vidíte? Tam má Aura Brazíl. Dole. Tu, teraz jak sme boli. Tak. Bata, šiš. Jaký gól má aj Cristiano Ronaldo. Sú také fojky dať. Kúkajte. Fojk. Taký shit. A ja toma. Bro, nemá už šancu. Hej, rematch. Ja ti dám rematch, že mi je z Pipi Kiwi, ty. Genio. 8-2 Barcelona. Bayern, tu. Mám boost? Do píska. No a taký lag mám ja. Eminenky. Dám si na chvíľu pauzu, ale vo videu budeme pokračovať. Splnili sme 0 questy. Nevadí. Idem si dať Pipi Kiwi sa prevoz, bo je tam na tréningu chvíľu a čau. Here is my Pipi Kiwi. Like it? Yes. Bye guys. Takže ideme už, radil som kasol 2-2. Takže už hráme, ale bar sa tu na nerobí, som skúsil air dribble, však nie, že by šiel potom, nie.
Čo ti? Dal som kúsok zase na kameru, bo dobre bola. Nie kúsok vadila. Už tak. Ježišku, ma to tam ženie, to je plán. Hrám na Xbox One, je to celkom OG, ale stať. Jež, zase ma to ženie. Nie, sladké. Zase mám ping, ale sa musím ženovať do hier, jak postihnutý. Bože. Čaute. Tohto videa koniec.